psa nie bojím. Ty sa bojíš? Bojím sa. Mami. Nervuje, že tento rok dostanem rovnako otrasné prekvapku ako v lani. Ale prečo v lani som ti robil Mikuláša ja? Mne sa páčilo, len mamine nie. Veď je to jedno, aj tak doma dostaneš kúpu darčeku. Podľa mňa by baba mali robiť prekvapenia, len chalani. To je nefér, nás je v triede menej. Tak nech nám dávajú darčeky piatací z Ačky. Je tam viac chalanov a sú bohatší. Navyše sú aj krajší a majú väčšie vreckové. Vy ste kozy, my sme krajší a piatakov sa aj tak bojíte. Cyprian, neotravuj. Bojíme sa dievčat, nie chalanov. Niektoré si už aj lakujú nechty. Mám nápad. Dajte všetci darčeky mne. A kto vyrobí najkrajší, tak tomu poviem, kto nosí darčeky na Ježiška. Vypadni! Kto nosí darčeky na Ježiška? Tak asi Cyprian.